Musím konštatovať, že sa boríme s bezprecedentnou náročnou situáciou, pokiaľ ide o konkurencieschopnosť Európskej únie, predovšetkým schopnosť únie konkurovať iným regiónom sveta a iným veľmociam. Za tento stav si môžeme sami, pretože sme si nastavili rôzne ambiciózne klimatické ciele, ktoré spôsobili, že nám iné regióny sveta utekajú. A my sa s veľkými obavami pozeráme, čo sa bude diať v európskom priestore nie o 10 rokov, 15 rokov, ale čo sa bude diať v druhej polovičke tohto roku a čo sa bude diať v roku 2027. A prosím, nepreháňam. Ak si uvedomím, ako sú malé ekonomiky, otvorené ekonomiky, ako je Slovensko závislé od vyspelých ekonomických krajín, ako je Nemecko. Ak vidíme, ako sa vyvíja hospodársky momentálne Nemecko a ďalšie veľmoci, musím vyjadriť obrovské obavy o to, čo sa môže udiať na Slovensku v najbližších mesiacoch a v rokoch. Ak hovoríme, že Európska únia je slabá, tak nie je slabá len z pohľadu konkurencieschopnosti. Sme slabí aj preto, vážené dámy a páni, že nie sme schopní mať vlastnú suverénnu európsku zahraničnú politiku. Nie sme schopní formulovať spoločné stanoviská, ktoré by nás zjednocovali. A sú témy, ktoré nás výrazne rozdeľujú.